Áno, je to tu. Mr. Andy. Hello. Moto. Náš super večer is beginning. Andy, ako to vidíš? Som si upiekol zuby. Andy, si metrosexuál či nie? Vyjadri sa. Tu na naživo pred kamerou. Vyjadrujem sa Zlatici Puškárovej, že metrosexuál som tak na poli, pretože nohy si neholím. Pretože mám také dlhé nohy, že kým by som si ich holil, by som v tej vani zaspal. A jaká je pravda o rodinnom vzťahu vás a pána Jana Novotného? Pán Jan Novotný ma iba dobre sponzoruje. Lebo ukážte ten svetrík na kameru, pekne. Áno, Hugo Boss, áno. Cenu nepotrebujeme vedieť. Nechce sa mi to ukazovať akože tu na ramene. Jasné, my vám veríme. Pán Mikula, my vám veríme. Pozrite, môžete si nakamerovať. Áno, je tam ten boss. Áno, boss, Hugo Boss, áno. No tak pán Novotný ma vlastne sponzoruje jeho peniazmi iba za to, že si môže chytiť moju chlpatú riť. Prepáčte, máme tu nejaké slabé spojenie a baterky nám končia, takže do počutia. Dovi.